Tancujem od maličkatá. Ešte predtým, než som nastúpila na základnú umeleckú školu v Leviciach, sme už vlastne, u nás doma vždy hrala hudba. Takže my sme sa vždy hýbali a robili sme veľa rôznych hier. Mám staršieho brata, takže veľa sme rolovali, skákali, behali a teda už tam sa vlastne prejavovali známky toho, že pohyb mám strašne rada. Na konzervatóriu som sa spoznala so súčasným tancom a to bol ten, ktorý ma tak oslovil a hlavne aj kvôli tomu, že čo existuje v tomto súčasnom tanci je hlavne aj tá improvizácia, ktorá bola taká nová pre mňa a objavila vo mne autenticitu pohybu. A tým, že ja som není veľmi dobrá v prejave slovnom, ako je teraz, že sa veľa potím a mám z toho veľký stres. Čiže ten verbálny prejav mi nie je úplne taký prirodzený, alebo teda nie je taký jednoduchý pre mňa, ako teda ten pohyb. A tým pohybom vlastne vyjadrujem či už emócie, či už nejaké témy a už ako režisérka alebo tanečnička alebo performerka. Asi najväčšie obohatenie pre moju kariéru je vlastne moment, kedy som sa stala mamou. Mať vlastne syna, ktorý môže so mnou byť na túre a tancovať s nami a byť s nami a byť do posledného momentu, kým neprídem na ten stage, je veľmi, veľmi povzbudzujúce a je veľmi naplňujúce. Čiže asi toto je taký ten môj vnútorný behind the scenes úspech, ktorý cítim, že som šťastná, že som si vybrala práve toto povolanie, kde sa dá ako keby to rodičovstvo s kariérou skľúčiť a vlastne sa doplňa. Keď by som si mala vybrať, tak zo všetkých týchto konárov profesie mojej tanečnej je asi teda najbližší ku mne ten moment tej performácie a tanca. Réžiu mám rada, ale robí mi to veľký stres a viac ma to vyčerpáva ako načerpáva. Že teda asi tá performácia je tá, ktorá ma tak ako keby nabije. Môj taký ešte nenaplnený sen je, že by som veľmi rada hrala vo filme. Viem, že to je niečo, čo by vo mne ešte otvorilo možno nejaké vrstvy, ktoré nemám preskúmané a nepreskúmané vody ma lákajú. Takže to je ešte taký nesplnený sen a už tak vyžarujem, nech už príde čím skôr.